Čauky! Takže nové videjko. Ako vidíš a čítaš z mojej prezentácie, ako schudnúť tuk. Môžeš vidieť najľahší spôsob, ako môžeš schudnúť tuk. Začni píchať Ozempic. Každé ráno, to je priorita, každé jedno ráno dať si fat burner alebo čaj fat burner a hlavne nerob nič. Komfort. Jediná vec, ktorú môžeš robiť pre seba, je komfort. Vylož si nohy a budeš zdravý, budeš šťastný a budeš štíhly, jak táto lampa. Moje osvetlenie. Krutá realita, ukážem ti ešte ľahší spôsob. Nikdy v živote nerob to, čo teraz vidíš tu pred sebou na obrazovke, lebo sa zabiješ. Teraz, aby som ti ukázal prezentáciu, nikdy v živote nerob toto, čo som ti teraz predviedol. Nikdy v živote. Hlavne ten komfort. Ozempic ešte by si mohol zvážiť. Komfort nie. Ukážem ti správnu cestu. Aby som ti povedal, akým spôsobom vieš, že to je správna cesta, Adam. Ja ti poviem prečo. Pred cca 3 alebo 4 mesiacmi som bol tučný, hej. Mal som 86 kg. Najviac, čo som mal, keď som mal 17 rokov, som mal 95 kg. Vieš si predstaviť, jak som vyzeral? Tučný, masný, dlhé cecky, teda vyťahané cecky, po kolena, veľké ruky, masná hlava jak zemegula, to znamená, že vieš si to reálne predstaviť, ako som vyzeral. Dokázal som schudnúť a tak ďalej, ale teraz, čo ti chcem predstaviť, najnovší môj objav, keď som začal sledovať, 3 mesiace dozadu, nie dopredu, 3 mesiace dozadu som vážil 86 kg. Tučný, na bruchu som mal tu, keď som si sadol, tak som mal 4 brucha, hlava veľká, keby ti ukážem fotku, možno by som našiel, tak ju skúsim priložiť. Ako som reálne vyzeral, za mesiac a pol až maximálne 2 mesiace som pomocou tohto správnej cesty schudol 10 kg. Na 76 kg, kde som dokázal urobiť, neviem, či to vidíš, takúto formu. Vyrysovať tehličky, vyrysovať prsá, ruky, hlavu som vyrysoval. Kompletne som schudol len pomocou tohto. Ja ti teraz ukážem ako. Budeš sa čudovať, aké to je kurva ľahké. Budeš sa naozaj čudovať, aké to je kurva ľahké. Neviem, či vidíš všetko, čo tu je napísané. Ja to budem pomaly scrollovať, lebo tam mám asi webkameru. Pozri sa, správna cesta, čo ti povie každý jeden, je samotný kalorický deficit. Nie je to ťažká cesta, nie je to ťažká veda. Ako teraz sa pýtaš, ale Adam, každý mi hovorí kalorický deficit, ale jak to začnem počítať, ako to zistím? Poviem ti, napíš mi do komentáru, ja ti poradím. Ďalšia vec, začni sa hýbať. To, že sedíš, hráš, honíš, neviem čo robíš, nepomôže ti k tomu, aby si schudol tuk. Začni sa reálne hýbať. Kroky, behať nemusíš, stačí kroky. Fitko, poriadne zacvičiť na hodinku, dať si kroky do fitka, takisto aj z fitka domov. Žiadny taxík, žiadny autobus, žiadny otec, ktorý ťa odveze, alebo ty sám, keď máš vodičák, aby sa odviezol. Choď pešo. Je pekné počasie, využi to, choď pešo. Ver mi, keď teraz si obuješ topánky a pôjdeš von okolo baráku dať chôdzu, potrvá ti cca hodinu a pol, aby si nazbieral 10 000 krokov. Mier na 10 000 krokov denne. 10 až 15 000, nech to máš ideálne. Ďalšia vec, nespracované potraviny. Prestaň jesť tie kokotiny, čo si tlačíš do hlavy každý deň. Čipsy, chrumky, hranolky, burgery, to všetko ťa zabíja a zároveň si kvôli tomu tlstejší. Ty si myslíš, ja nás berem ľudí ako zvieratá, ty si myslíš, že my ako zvieratá sme predurčení k tomu, aby sme jedli spracované kokotiny, kde sú Ečka, neviem aké gumy, syntetické látky, neviem čo všetko tam obsahuje, neviem, nevyznám sa, nie som chemik, poviem ti úprimne, nie som chemik, ale viem, že to je zlé pre tvoje telo. Keď tú potravinu nepoznáš, tak to nejedz. Prečo by si jedol niečo, čo nepoznáš? Však sa zabíjaš.
To znamená, nejedz nespracované potraviny. Nejedz spracované potraviny. Jedz potraviny, ktoré sú čisté, prirodzené. To znamená červené mäso, teda hovädzie mäso. Kuracie mäso, kľudne aj bravčové tam zarať, je to úplne v poriadku. Zdravé tuky. Ďalej tam máš ovocie, zelenina. Ale Adam, kde sú horálky? Horálky? Ty budeš mať v koši za chvíľku. Vyhoď všetky kokotiny, čo máš doma. Keď naozaj chceš ísť na tú cestu, aby si schudol, čo si preto ochotný obetovať? Keď nie si ochotný obetovať tú horálku, ktorú máš v chladničke, tak to vypni, to video, dobre? Naozaj ti hovorím, to, čo mne reálne pomohlo za 2 mesiace schudnúť 10 kg, jesť normálne jedlo, ako normálny človek, ako zviera, ktoré je hladné po tom mese, ako zviera, ktoré je hladné po tom ovoci, ktoré tam máš. Komplexné sacharidy, proteíny, tuky, ktoré sú zdravé pre tvoje hormóny, pre tvoj testosterón a pre tvorbu iných hormónov, ktoré máš v tele. Ďalšia vec, čo mne pomáha, je fasting. Fasting, keď stávam o 5 ráno, vždycky sa najem okolo 10:30. Do toho času, ktorý si vyberem, od 5 do 10:30, to nemôžeš jesť, ale pijem vodu, kávu, bez mlieka, bez cukru, čaj, bez mlieka, bez cukru, nič viac, potom 10:30 dám prvé jedlo. Úplne ľahké a ti poviem, čo ti to reálne prinese. A hlavne, aby som nezabudol, vody sa neboj. Nielen sa v nej sprchovať, ale hlavne ju piť. Nepí tie kokotiny, koly, fanty, šofokola, neviem aké iné sú ešte, nepoznám to, takže nepí to. Sladké kokotiny nepí. Ďalej. Čo to pre teba prinesie, keď budeš... Ďalej. Čo to pre teba prinesie, keď budeš robiť to, čo je správne? Prvá vec, mentálna čistota. Budeš vidieť svoj cieľ, ktorý chceš dosiahnuť. Budeš vidieť to, čo reálne chceš si splniť v živote. Zároveň budeš lepšie premýšľať v živote pri situáciách, budeš spokojnejší, budeš mať menej depresie, budeš spokojnejší v živote, budeš šťastnejší a hlavne si budeš užívať ten život viacej, lebo nebudeš, keď si dáš burger, tak ako keby si po smrti. Bez života, bez energie, bez elánu, bez nálady, bez všetkého. Proste najradšej by si lahol, spal, nič nerobil. Ďalšia vec, produktivita k tvojim cieľom, ktoré chceš reálne dosiahnuť. Produktivita v tvojom živote uvidíš, keď to skúsiš na 2 týždne, to, čo som ti aktuálne poradil, produktivita pôjde reálne hore. Budeš mať chuť do života, chuť do roboty, ktorú chceš a potrebuješ urobiť a hlavne chuť do toho, aby si začal s niečím vlastným. Možno podnikať. Ďalšia vec, čo ti to prinesie, je samotné zdravie. Keď dáš do seba burger, keď dáš do seba hranolky, keď dáš do seba čipsy, si myslíš, že pomáhaš zdraviu, hej? Cievam, srdcu a tak. Určite nie. Obmedz tieto kokotiny, aby si žil ďalších 100 rokov. Alebo to jedz ďalej a neviem, čo ti na to poviem. Obmedz to. Posledná vec, čo ti to prinesie do tvojho zdravia, do tvojho života, je energia. Energia. Ako som spomenul, my, ľudia, sme zvieratá. Jedz prirodzenú potravu, aby si mal energiu loviť ďalej tú potravu, ktorú potrebuješ preto, aby si prežil. A nie jesť ultraspracované jedlá, ktoré ťa kastrujú znútra ako muža. Ktoré ťa robia slabším, ktoré ťa robia zraniteľnejším, ktoré z teba sajú život a sajú dušu každým jedným hryzom do toho burgera z McDonaldu, ktorý si dneska na obed dal, ty nechutné prasa. To znamená, stále to budem omielať dookola, jedz normálne jedlá. Jedz normálne jedlá, ja ti garantujem, že uvidíš za 2 týždne. Keď za 2 týždne neuvidíš žiadny výsledok, vyser sa na to, jedz ďalej to, čo si jedol. Ale ja ti garantujem, za 2 týždne sa budeš cítiť lepšie, budeš mať väčšiu energiu, budeš mať väčšiu chuť do života a hlavne sa nebudeš cítiť ako kokot, nebudeš mať depresie, lebo depresia je
Depresia je niečo, čo neexistuje, odmyslí si ju z hlavy a zároveň poďakuješ mne, že si to aspoň vyskúšal na tie 2 týždne. Ja ti garantujem, že zažiješ také výsledky, aké si nikdy v živote nezažil. To znamená, že aby som ukončil toto video, ja ti ďakujem pekne za tvoj čas a že si pozrel toto video, verím, že sa to dokúkal do konca a verím, že som ti pomohol, nejakým spôsobom inšpiroval. Pokiaľ by som inšpiroval aspoň jedného človeka na tomto kanáli, ja by som bol neskutočne vďačný a bol by som neskutočne šťastný, až by som lepšie spal v noci, ale hlavne o čo ide, aby vy ste mali motiváciu žiť svoj život a robiť to, čo vás reálne baví. Ďakujem pekne, nech sa vám darí. Do počutia.